Univerzita Janka Pukoslava Hokejku, Fakulta spoločenských vied a Katedra kulturológie uvádzajú Kulturológia 4. Vybrané témy z Kulturológie 3. Spoločenský hokej ako nádherný vedecko-umelecký fenomén formujúci podstatu ľudskej existencie. Úvod. Vedomosti nadobudnuté počas štúdia sveta a vesmíru nám dávajú odpoveď na mnohé otázky, ešte viac ich ale otvárajú. V týchto skriptách poukážeme na niektoré aspekty fenoménu, ktorý zodpovedá takmer celé penzum prapodstaty ľudskej zvedavosti a vedeckého napredovania. Až vznik a rozvoj modernej kulturológie uchopil tušené vedecké horizonty správnym umeleckovedným smerom k spoločenskému hokeju ako hýbateľovi ľudskej existencie. Prajeme vám, aby štúdium týchto skrípt spôsobilo aspoň zlomok z radosti spôsobenej jeho hraním. Kapitola 1. Spoločenský hokej v dejinách z kulturologického aspektu. Spoločenský hokej zohral v dejinách ľudstva epochálny význam. Vieme, že spoločenský hokej je motorom vývoja ľudstva. V dejinách poznáme mnohé prístupy k tomuto fenoménu. Kulturologicky delíme dejiny na 3 hlavné epochy, niekedy uvádzané aj ako eplochy. Kapitola 1. Odsek 1. Predtálesovské obdobie Zlatý vek plochy. Predtálesovské obdobie v publikáciách spred roku 1992 označené ako Zlatý vek plochy je charakteristické nazeraním na svet pohľadom plochooptiky. Vyvrcholilo geniálnym astronómom a zakladateľom prírodnej filozofie Thalesom z Milétu, ktorý do centra vesmíru správne umiestnil spoločensko-hokejovú plochu. Thales, sám milovník kružníc, kruhov a gulí, vedel, že prapodstatou Zeme je plocha, okolo ktorej krúžia spoločenskí hokejisti a svojou nadšeneckou energiou hýbu celým vesmírom. Nepochopenie jeho odkazu viedlo k tomu, že jeho čisto filozofický postoj bol neskôr chápaný nesprávne. Trvalo viac ako 2000 rokov, kým sa spoločensko-hokejová plocha dostala opäť do stredu vesmíru. Kapitola 1, odsek 2. Od Thalesa k Ambrózimu, obdobie veľkých turbulencií. Od roku 546 pred Kristom do roku 1992 nášho letopočtu sa stalo všeličo. Spomínaný časový úsek nazývame obdobím veľkých turbulencií. K všetkému pozitívnemu prispel spoločenský hokej, bez ktorého by to jednoducho nešlo. Takzvaná Hohojmorhova samozrejmosť. Spoločenský hokej v jeho prapodstate ako umenie spoločensko-umelecky hýriť, Kulturológia 1, prispel k takým krásnym veciam, ako napríklad k vybudovaniu všetkých pekných stavieb sveta, vrátane Sagrady Familie, Taj Mahalu, mostu Golden Gate či Kisuckej Vychylovky. Prispel k namaľovaniu všetkých pekných obrazov a vôbec k vytvoreniu všetkých hodnotných diel. Spoločenský hokej bol podhubím na vznik všetkých pozitivistických filozofických smerov. Inštrukcie študentom, dôkazy vzhľadom na ich úplnú samozrejmosť neuvádzame, na skúške ich budeme vyžadovať, a to vrátane kulturologického rozboru vybraného diela. Všetko negatívne spôsobil nedostatok spoločensko-umeleckého hýrenia a tým pádom spoločenského hokeja, takzvaná zrejmá kolektívna zhoda. Najtemnejším obdobím bola krátka epizóda počas totalitného komunistického režimu, takzvané obdobie lingvistického podvodu, kedy sa stolová lobby pokúšala premenovať spoločenský hokej na hokej stolový. Išlo o úplné nepochopenie jeho dynamickej podstaty, snahou ukotviť ho staticky k nábytku, aby nemohol demokratizovať svet. Kapitola 1, odsek 3. Ambrózieho Kytica ušľachtili novovek. Niektorí kulturológovia považujú za koniec obdobia veľkých turbulencií rok 1972, kedy sa narodil Radko Ambrózy.
Štvrtý kulturologický kongres v Hnúšti určil správne za skutočný začiatok až rok 1992, kedy Radko Ambrózy ako najväčší žijúci filozof odhalil skutočnosť a ukázal jej pestrosť a podstatu svojím druhom. Jeho víťazná cesta z Piešťan do Bratislavy s plochou v ruksaku je považovaná za začiatok tzv. Ušľachtilého novoveku. Spoznal pravé poslanie spoločenského hokeja, jeho význam pre ľudstvo a jeho humanizujúci charakter. Spoločensko-hokejovú plochu postavil do centra ľudských aktivít, kam právom patrí. Naviac priniesol so sebou aj symbolickú kyticu pekných spoločenských myšlienok, ktorú vedecky nazývame Ambrózyho kytica. Tá sa za posledné roky rozrastla na peknú botanickú záhradu spoločensko-umeleckých celoplanetárnych gladiol a opuncií. Kapitola 2. Spoločenský hokej ako zrkadlo existencie vesmíru. Moderná kulturológia pozná dva náhľady na spoločenský hokej. Širší Hohoj-Morohov všehľad a užší Hohoj-Morohov vhľad. Oba náhľady nazval a odhalil profesor Kaščák, ktorý je ale veľmi skromný a tak ich nazval po kolegovi, ktorý v čase písania tejto kapitoly zaháľa veľmi prínosným, umelecko-vedecko-pasívnym, geniálnym spôsobom. Kapitola 2, odsek 1. Spoločenský hokej podľa širšieho Hohoj-Morohovho všehľadu. Širší Hohoj-Morohov všehľad nazerá na spoločenský hokej v jeho prapodstate ako na umenie spoločensko-umelecky hýriť. Spoločensko-umelecké hýrenie je tvorivý proces reagujúci na vedecko-umelecko-filozofické bublanie, mysle schopnej absorbovať príjemne vibrujúce papršléky kontinua nadšeneckej energie, ktorý smeruje k prejavom a výkonom skvalitňujúcim život celej ľudskej spoločnosti. Podľa najnovších výsledkov vedeckého výskumu je práve spoločensko-umelecké hýrenie tým, čo odlišuje ľudstvo od zvyšku živočíšnej ríše. Hýrenie poznáme aj v živočíšnej ríši, viď spoločné radovánky medveďov a lososov, ide ale o primitívny prejav hýrenia so sociálne nevyvinutými a mimoriadne neproporčnými vzťahmi. Spoločensko-umeleckého hýrenia v jeho kryštalickej čistej podobe sú schopní len členovia FSH a niektorí vybraní jedinci, ako Albert Einstein, Boris Vian, Branislav Jobus či Modest Petrovič Musorgský. V sprostredkovanej podobe, spôsobenej extrémne kvalitnou vlastnosťou spoločensko-umeleckého hýrenia ovplyvňovať dobre nastavenú myseľ aj menej pripravených či nevzdelaných jedincov, ovplyvnilo spoločensko-umelecké hýrenie vznik celého pozitívneho odkazu ľudstva. Vychádzajúc z Hohoj-Morohovej samozrejmosti je totiž zrejmé, že všetky pozitívne veci v dejinách najvýraznejším spôsobom ovplyvnilo spoločensko-umelecké hýrenie ako prapodstata spoločenského hokeja, a to aj vtedy, keď si samotní tvorcovia hodnôt jeho vplyv neuvedomovali. Kapitola 2, odsek 2. Spoločenský hokej podľa užšieho Hohoj-Morohovho vhľadu. Rovnako správny ako širší Hohoj-Morohov všehľad je aj užšie chápaný náhľad na spoločenský hokej ako na spoločenskú umelecko-vedecko-filozofickú hru, ktorá zušľachťuje ľudstvo svojim konkrétnym hraním, respektíve jeho jednotlivými zložkami. Základnými zložkami sú spoločensko-hokejová plocha, puk a hráči s rozhodcom. Kapitola 2, odsek 2, článok 1. Spoločensko-hokejová plocha. Spoločensko-hokejová plocha je nádherná. Moderná kulturológia považuje plochu za najväčšie umelecko-vedecko-filozofické dielo v dejinách ľudstva. Spoločensko-hokejová plocha je mimoriadne dokonalý vedecký prístroj. Je matkou všetkých vedeckých diel, strojov a vynálezov.
zároveň je bázou umeleckých a filozofických ornamentov skrášľujúcich našu pozemskú púť. Napriek svojej zrejmosti uvedieme niekoľko príkladov dokonalosti spoločensko-hokejovej plochy. 4 rohy plochy symbolizujú 4 základné živly, 4 svetové strany i 4 ročné obdobia. Pomerne nešikovne túto symboliku využili tvorcovia seriálu 4 tankisti a pes. 5 kruhov plochy symbolizuje 5 svetadielov. Samozrejmosťou je fakt, že na rozdiel od hrôzostrašného a navyše aj nevedeckého zviazania v olympijskej symbolike sú kruhy na ploche úplne slobodné. 2 bránky symbolizujú 2 zemské póly, 2 elektrické náboje, 2 mesiace prázdnin i 2 nohy, na ktorých stojí Homo sapiens. 12 hráčov symbolizuje 12 mesiacov v roku i 12 apoštolov. Je správne rozprávať deťom rozprávku o 12 mesiačikoch. 12 je tiež písmen v mene prvého prezidenta FSH Radka Ambrózyho. 36,5 ml farby, ktorými sú natreté kruhy a čiary, symbolizuje 365 dní v roku. Je všeobecne známe, že na každú štvrtú plochu sa použilo o 1/100 ml viac, čím sa objem použitej farby zväčšil na 36,6 ml, čo zodpovedá priestupným rokom s 366 dňami. Plocha je skvelým kalendárom, ale i fyzikálnym i chemickým laboratóriom. Dá sa na nej ukázať celá podstata fyziky, všetkých 7 základných fyzikálnych veličín a väčšina relevantných fyzikálnych zákonov od gravitácie po termodynamiku. Chemicky je dokonalou kombináciou prírodného a syntetického. Kapitola 2, odsek 2, článok 2. Puk. Na začiatku bol puk. Jeho tvar, jedinečnosť a funkcia ho predurčuje byť komunikátorom, mediátorom a symbolom ľudského porozumenia. Puk sa svojim vstýčením stal kolesom a hýbateľom pokroku. Puk je puk. Poznámka: toto nie je naša vedecká definícia, ale Mičudov definicionistický absolutizmus v praxi. Tvar puku, špeciálny priestorový kruh, tzv. Pukokruh, je symbolom dokonalosti a večnosti spoločensko-hokejových hodnôt. Kruh ako nekonečné množstvo bodov bez začiatku či konca symbolizuje nekonečnú nádheru kontinua nadšeneckej energie a jej nekonečný význam vo formovaní pozitívnych javov na našej planéte. Taktiež je kruh symbol bohatstva spoločensko-hokejových myšlienok, a to v duchovnom i hmotnom význame. Stačí si uvedomiť, koľko krásnych trofejí si účastníci turnajov odniesli do svojich príbytkov, napríklad taký zlatý jeleň povýšený na soba, či mnohé porcelánové skvosty členom FSH závidí celý svet finančných pseudoboháčov. Puk ako kruh súčasne povzbudzuje prijatie života FSH ako vzoru pre spoločenský život ľudstva a integráciu mladých do spoločnosti spoločensko-umeleckých hýrivcov. Astronomicko-kulturologickou analýzou sa zistilo, že dráha puku počas každého zápasu zodpovedá vybraným pohybom nebeských telies a tiež vybraným šlapovým krasokorčuliarským ornamentom. Vyletovanie puku z plochy všetkými možnými smermi symbolizuje otvorenosť spoločensko-hokejových myšlienok a snahu kontinua nadšeneckej energie expandovať do srdc a myslí celej ľudskej populácie. Kapitola 2, odsek 2, článok 3. Hráči a rozhodca. Niet krajšej symboliky ako to, že celý dokonalý stroj a umelecké dielo ožije až príchodom hráčov. Niet krajšieho oslovenia ako spoluhráč. Áno, všetci sme spoluhráčmi vo svojom pozemskom údele,
Všetci sa spolupodieľame na naplňaní ľudského poslania. Koruna celého dokonalého systému v podobe ľudských bytostí a ich harmonickej symbiózy smerujúcej k neľútostnému, láskavému rozdrteniu spoluhráča je symbolickým obrazom vedeckého bádania, umeleckého snaženia a filozofického uchopenia univerza. Je dynamickým obrazom všetkých ľudských činností, je učebnicou vzájomného rešpektu a lásky. Dvojicu spoluhráčov doplňa do absolútneho celku rozhodca ako zvýraznenie človečenstva ako epicentra záujmu spoločenského hokeja. Pri hre vytvárajú spoluhráči magický trojuholník. Číslo 3 v uskupení hráč-spoluhráč-rozhodca je základom vesmírnej harmónie, je to vlastne základ sveta, symbol svetla, je aj symbolom krásy, symbolom Boha a Svätej Trojice, pre slobodomurárov za symbolom krásy, sily a Božej múdrosti. Okolo trojuholníka, vytvorenom hráčmi a rozhodcom, je zhromaždené v podobe ostatných návštevníkov turnajov celé ľudstvo. Nuž, tak ak toto nie je jasne čitateľné posolstvo, tak ja už teda neviem. Kapitola 3. Záver. Každý člen FSH je spoločensko-umelecký génius.